Poďme všetci do hradu, kým mám dobrú náladu. Otvárame sezónu. Pre chlapa aj pre ženu. Pre detičky, dobrý program, pre liesky a cukorničky. Také to bolo privítanie všetkých návštevníkov už pri hradnej bráne. A za ňou čakali na tých, ktorí na otvorenie sezóny prišli počas celého dňa ďalšie prekvapenia. O ne sa postarali aj členovia skupiny historického šermu Bojník či Sokoliari svätého Bavona. Chodievate tu stále na otvorenie sezóny alebo počas nej? Tak záleží od toho, že ak sa nám podarí. Ako snažíme sa pri otvorení sezóny zobrať deti a prišť tu využiť ten čas. Ešte nie všetko obejrzałyśmy, takže nie mogę nic więcej powiedzieć, ale bardzo, bardzo nám się podoba. Videli sme Sokolov, bolo to niečo krásne, veľmi nás to oslovilo, veľmi sa nám páčilo. Hlavným ťahákom tohtoročnej sezóny na hrade je ale nová výstava venovaná krížom. Tento rok je hlavnou témou výstavy kríž. Kríž, symbol, ktorý je zastúpený asi v najväčšom počte v svetových múzeách aj v tom našom. 95% vystavených predmetov v tejto výstave sú zbierky Ľubljanského múzea. Zopár vybraných exponátov sme si zapožičali buď z iných múzeí, alebo z inštitúcií. Medzi taký najzaujímavejší exemplár alebo exponát patrí kríž od majstra Pavla z Levoče z Lomničky. Do 30. septembra je tak vo výstavnej miestnosti hradu k vzliadnutiu niekoľko desiatok rôznych krížov, pričom všetky majú súvislosť s hradom, mestom alebo blízkym okolím. Okrem výstavy môžu návštevníci obdivovať v hradnej kaplnke aj zreštaurované portréty dvoch opátov a tiež obnovenú tzv. Meterciu. V prvom rade ale čaká na tých, ktorí prídu počas sezóny na hrad a do skanzénu množstvo zaujímavých podujatí. To bude určite koncert speváčky, známej speváčky slovenskej Jany Kiršner, potom kapely Noc a deň, ale najbližšie nás čaká podujatie Noc v múzeí a neskôr hrada skanzén školám alebo hrada skanzén deťom. Už iba pripomenieme, že od mája sú otváracie hodiny v hrade a skanzene denne od 9. do 19. hodiny. Posledný vstup je o 18.